Dneska sa pokúsim urobiť hororovku v Roblox štúdie za 1 hodinu. Podarí sa mi to, alebo to skončí úplne na prd, tak to si ukážeme v tomto videu. Rovno som začal tým, že som si sem dal takéto textúry, ktoré neskôr budeme používať. No a išiel som si vybudovať nejaké lobíčko, v ktorom sa spavneme. Aby to proste bolo oddelené od tej samotnej hororovky. Keď už som mal tú miestnosť hotovú, tak som ešte išiel tú lightinku a upravil trošku oblohu, aby tam bola väčšia tma, ale to si ešte potom ďalej upravíme. Ešte som potom išiel spraviť takú bránu, ktorá vás po dotknutí teleportne na mapu. Keď som to už mal dokončené, tak som tam ešte pridal point light, aby to trošku svietilo. No a ako ďalšie som sa vrhol na design. Dal som tam takýto stolík, ten som si následne zduplikoval a dal to na druhú stranu. Potom som tam dal takéhoto macíka, ktorého som rotatol, trošku som ho zväčšil a potom som ho nakoniec dal červenej farby. Ako ďalšie som požiadal AI, aby mi vygenerovalo skript, ktorý som potreboval. No a potom som ho už len následne vložil do Roblox štúdia a išiel som ho vyskúšať. A áno, fungovalo to, nemohol som sa hýbať a keď som dal play, tak som sa mohol. Ako ďalšie som sa už vrhol na samotnú mapu. Vybral som si túto textúru, pretože som sa rozhodol, že z nej budú také chodby. Čiže som to začal trošku modelovať. Keď už som to mal hotové, tak som sa pustil do prvej miestnosti. Rozhodol som sa, že to bude nejaká taká kuchyňa, čiže som to začal tak modelovať, dal som tam nejakú podlahu, dal som tam steny a strechu, no a keď som to potom už mal, tak som sa mohol vrhnúť na dizajn. Ešte som tam vlastne dorobil takúto strechu, no a potom už som išiel donútra. Dal som tam takéto jednoduché nejakú linku, potom som tam dal takéto rádio, no a potom sa mi takto zabugovala myška, no a nevedel som čo s tým robiť, tak som proste musel resetovať celé Roblox štúdio. Ako ďalšie, tak som tam ešte chcel pridať nejakú krv, dosť dlho som s tým experimentoval, nakoniec som to pridal. Pridal som tam ešte takúto skrinku, ktorú som rotato. No a ako ďalšie som sa vrhol na miestnosť, kde sa spavne hráč. Dal som tam takúto podlahu, potom som tam spravil nejaké takéto steny, poletol som tam, spravil som tam priestor na dvere, potom som tam dal nejakú posteľ, nakoniec som sa rozhodol, že ju tam takúto bielu. No a potom som tam ešte chcel dať nejakú skriňu, dal som tam takú. A ako ďalší som chcel ešte urobiť skript, aby nám fungoval ten teleport. Požiadal som AI-ko, aby mi vytvorilo skript, no a keď som ho tam vložil, tak ho už stačilo ísť len vyskúšať. Stlačil som play, išiel som do brány a áno, teleport úspešne fungoval. Ako ďalší, tak som sa tu ešte išiel trošku experimentovať s nejakými kľúčmi, ale tak či takto ešte potom zmeníme a odmažeme, čiže to bolo vlastne úplne zbytočné. Ďalej, tak som ešte išiel dizajnovať ďalšiu miestnosť, dal som tam nejaké steny, bude to vlastne garáž, no a dal som tam ešte takýto floor a jednu stenu som ešte nechal voľnú, lebo tam ešte niečo budeme dorábať. No a ako ďalšie, tak som sa rozhodol, že pôjdem spraviť ďalšiu miestnosť. Zase som tam dal nejakú podlahu, potom nejaké steny, dal som tam nejaký vchod, no a takto som to ešte naduplikoval. No a potom som sa mohol vrhnúť na dizajn. Dal som tam takéto postele, nejako som ich random proste porotatoval. Ako ďalší, tak som tam ešte natiahol potom strechu, no a potom som tam ešte dal nejakého núba, ktorý tam bude ležať. No a tu som si ani neuvedomil, že už je dokonca polovica času za mnou. Čiže som sem ešte pridal nejakú krv, no a ako ďalší, tak som si pridal takúto katanu, ktorú som tam zapichol a takéhoto núba, ktorý tam bude ležať. Ako ďalší som tam ešte dorobil takúto stenu, no a potom som sa už mohol vrhnúť na ďalšiu miestnosť. No a po dlhom rozmýšľaní, čo to bude, som sa rozhodol, že to bude kúpeľňa. No a keď som mal miestnosť hotovú, tak som sa mohol ísť vrhnúť na dizajn. No a áno guys, zase sa tu vyskytol tento problém, ktorý mi zase zabral vyriešiť pár minút. Čiže ako prvé som tam dal takéto umývadlo, potom som tam dal takýto záchod. Takže som si chcel ešte nechať 10 minút na technickú stránku. To znamená, že už som mal len 15 minút na celé vymodelovanie mapy.
No a takto som si ešte pridal takýto stolík, no a mohli sme pokračovať. Čiže som ešte tuto dorobil takúto stenu, no a potom som sa išiel vrhnúť na ďalšiu miestnosť. Tam som dal nejaké staré boxy a niečo také, tam potom bude aj kód. Zase mi padla hra, čiže som to zase musel opraviť. No a teraz mi už ostávalo len 20 minút času. Som chcel experimentovať s kľúčmi a s tou garážou, ale zistil som jeden veľký problém, že tie kľúče nefungujú a že to proste musím asi celé prestavať. Toto som na tým stratil asi že 5 minút a proste mi to nešlo, čiže som tu stratil strašne veľa času. Tu som sa snažil vyriešiť náš problém, ale vôbec mi to nefungovalo. To znamená, že nakoniec som sa rozhodol, že celé tieto dvere proste odstránim, ale bohužiaľ potom nám už ostalo len 14 minút. No a nakoniec som si povedal, že táto mapa bude musieť stačiť a preto som ju uzatvoril. No čiže som tam dal ešte nejaký hororový skybox a trošku pomenil lighting, aby to vyzeralo dobre a strašidelne. Ešte som potreboval dorobiť garážové dvere, ale vôbec nič mi nefungovalo a už som nevedel, čo mám robiť. Potom ma ale napadol záložný plán. Napadlo ma code door. To znamená, že by ste museli nájsť kód a ten, keby ste zadali do garáže, tak by ste ušli. Toto mám overené a vedel som, že to bude fungovať. Ale stihnem to? Tak som to skúsil a áno, fungovalo. Ako ďalšie, tak som išiel spraviť nejakú postavu, ktorá vás tam bude zabíjať a naháňať, aby to bola proste hororovka. No a nejako som to spravil a už som to mal hotové. No a ani som si nevšimol, ale všimol som si, že už mi zostáva len 5 minút do konca. Ako ďalšie som pridal takú kartičku s kódom, ktorá bude niekde pohodená a ty ju budeš musieť nájsť, aby si zistil kód. Bohužiaľ sa mi to ale vôbec nedokázal spraviť, no a ostávali mi už len posledné minúty. Nevedel som, jak to spraviť a už času nebolo veľa. Čiže už som mohol len dúfať. No a ako ďalší, tak som tam pridal nejakú hororovú music, aby to malo lepšiu atmosféru, no a išiel som to všetko vyskúšať. No a áno, volume fungoval. Skontroloval som posledné chyby. Chcel som ešte pridať nejaký aspoň jednoduchý jumpscare, ale v tom... No a poďme si teraz spoločne našu hru zahrať. Čiže keď sa spavne, tak tu budeme mať tlačítko play. Zabudol som odstrániť tento key, to ma celkom mrzí, na to som ešte mohol mysleť. Už počujeme aj trošku hororovú music. Pôjdeme do portálu a spavneme sa tuto. OK, teraz budeme musieť zistiť proste ten kód. To je 5987. OK, to NPCčko asi trošku zabugované. 5987 a proste dohrali sme hru. No a úprimne, táto hra nie je moc dobrá a aj som to čakal, lebo hodina nie je veľa času. Tie veľké hry sa môžu vyvíjať aj niekoľko rokov. Čiže pokiaľ by ste chceli ďalšie video, kde si na to dám viacej času, no a aby tá hra bola nejako viac prepracovaná, tak dajte na toto video 5 lajkov. Hoďte like a odber kick.com/ZrixTV. Teraz tam moc nestreamujem, je tam porucha, ale za chvíľku tam budem a čau.